Sa pokúša presadiť proti obrane nášho súpera, ale tam ho odtlačil Alexej Trošinský. Ale je tu gól! Slovenska, rýchly úvod, 68 sekúnd. A znovu Dominik Raňák, mužom, ktorý otvára skóre, veľmi rýchly otvárací gól. Toto sme potrebovali, takýto úvod, aby sme sa upokojili. Vždy je to proti outsiderovi kľúčová úloha dosiahnuť rýchly otvárací gól. Čím skôr naši hráči gól dali, tým z nich skôr padne nervozita. Je veľmi dobre, vidíme, že kazachskí hráči sú bez pohybu, vyčkávajú v strednom pásme, bez nejakého aktívneho napadania a toto je tá cesta k dnešnému víťazstvu. Z prvej strely ešte Dominik Raňák neskóroval, ale z dorážky áno. Vôbec tie dorážky sa mu daria, pretože aj ten prvý gól proti Američanom dosiahol z dorážky, ale vtedy to bol prienik